Tak ahojte, predstavení sme boli, to je Veronika, ja som Lukáš. Ja pochádzam od Piešťan, moja manželka pochádza z Kisúc, ale teda už sme Trnavčania, už máme trvalé bydlisko. Dokonca sme bývali túto chvíľočku na Špačinskej ulici a sme sem chodili na tieto sväté omše, takže sa tešíme, že znova môžeme zavítať. Takže ja to dnes nechám na moju manželku, pretože moja manželka hovorí viac k veci a hovorí stručnejšie. Ja som naposledy, keď som uvádzal také modlitby chvál, tak môj úvod trval 13 minút, takže potom o to menej mohla hrať tá chválová kapela, takže Veronika, ideš. Tak ahojte, pochváľujem Kristus. No, my sme si tak pripravili takú celkom dôležitú tému, pretože myslíme si, že práve čistota je možno v tomto svete dnešnom tak dosť nevažovaná. A možno si už počul také nejaké vety, že cirkev nám prikazuje alebo zakazuje. A my by sme to možno tak chceli troška uviesť na nejakú takú správnu mieru a pokúsime sa to nejak tak jednoduchšie vysvetliť aj z našej skúsenosti, aj vlastne z projektu, kde slúžime, vlastne od tých ľudí. A ako to teda s tou čistotou je? Možno pri tejto téme cítiš taký tlak, alebo bolesť, alebo frustráciu, alebo zmätok, že čo si máš vlastne myslieť, že ako sa postaví k tej čistote, k tej sexuálnej. A či to má vôbec nejaký zmysel dodržiavať v dnešnej dobe. Tak to by si mohol povedať ty. Takže to, že žiť nečisté vzťahy, či v myšlienkach, alebo v slovách, alebo v skutkoch je hriech, to tu vieme všetci, lebo sme tu všetci veriaci kresťania. Takže o tom nebudeme hovoriť, ale možno budeme hovoriť o tom, že aký to má zmysel. Ja osobne vo vzťahu s Veronikou, predtým som mal všelijaké vzťahy, kedy som ako keby tak nedôveroval cirkvi, že prečo, veď to je také krásne, veď to je také príjemné. Všetci, však veď keď sa ľúbime, tak prečo by sme nemohli mať nejaké také nedovolené alebo väčšie dotyky. A potom tie vzťahy samozrejme aj tak vyzerali, že som sa zameral ako keby na tie dotyky a nejakým spôsobom sme sa nespoznávali až tak ako keby tú hĺbku srdca, ten charakter. No a keď som spoznal Veroniku prvýkrát, keď sme mali stretnutie, ja som ho prekvapil a nevedela, že ja prídem, tak ona vyšla v teplákoch a vo flanelovej košeli. Čiže žiadne namotávačské oblečenie. A ja som za to vďačný doteraz, pretože ja som vtedy začal spoznávať práve jej srdce, jej hĺbku, jej úsmev. To bolo inak cez koronu, čiže ja som jej úsmev videl až po nejakých asi 30 minútach, pretože mala ochranné rúško na sebe. A toto chcem vám možno tak odporučiť, alebo že naozaj ako keby tá nečistota alebo tá žiadostivosť, keď pozeráme na toho druhého, že chceme niečo si zobrať a nechceme niečo dať, ale chceme niečo brať iba, takže nám ako keby tak zaslepuje oči. A ja napríklad v jednom vzťahu ešte spred nejakých možno 10 rokov som mal takú skúsenosť, že som chodil s jedným dievčaťom a my sme, ako nás sme sa stretli, tak sme mali také strašne dlhé maxi objatia. Nebol to žiaden sex, ani sme neboli nahí, ale tie objatia boli ja neviem, či 10 minútové alebo viac. A proste rôzne dlhé bosky a podobne. A raz som sa to takého jedného môjho kamaráta, ktorý teraz už je kňaz, a on mi povedal, že Lukáš, je teraz pôstne obdobie, že čo tak dať si takú pauzu, že by ste sa tak viac poznávali a že keď sa stretnete, tak krátke objatie a bosk
krátky, či už na pusu alebo na čelo, ale žiadne dlhé bosky a príliš dlhé objatia. A tak som povedal, že čo sa mi snažíš tým dokázať, že tak som mu povedal teda, že OK, teda, že ja to dodržím. Neviem, či to bolo vtedy nejaké asi 2 týždne. A ja som zistil, že ako náhle sme nemali tieto dotyky, tieto dlhé bosky, príliš dlhé objatia, že ja som vlastne zistil, že sa ani nemáme o čom rozprávať a že vlastne nie sme nejakým spôsobom kompatibilní a že k sebe nepatríme. A ak by mi vlastne toto nepovedal ten môj kamarát, tak možno, že by to bola moja manželka a potom až v manželstve by som zistil, že vlastne nás spájala iba tá telesná príťažlivosť alebo aj tá žiadostivosť. Ďakujem za také osobné svedectvo. Možno taký môj pohľad dievčaťa na tú čistotu. Pre mňa to bolo také veľmi silné, že aj keď som počula rôzne svedectvá o tom, že moji priatelia vydržali v tej čistote, v nejakej zdržanlivosti od dotykov, od boskov až do svadby, tak pre mňa to prišlo také, že to je super, že to ja chcem, že mohlo by to byť super a že toto môžem ako keby tak predostrieť aj tomu môjmu budúcemu priateľovi, s ktorým budem chodiť a tak. A pre mňa to bolo super dovtedy, dokým som nespoznala toho priateľa a nepadli sme práve v tom. A odtedy to bolo pre mňa také, že nedosažiteľné, že to sa nedá proste vo vzťahu byť nejakým spôsobom čistý, bez dotykov. A vtedy som si tak uvedomila, že každý sme iný a že niektorí majú naozaj tú takú potrebu fyzickú mať naplnenú a že niektorí z nás sme takí citlivejší na to, že zvládneme to a niektorí nie. A možno práve v tomto si dávame také veľké bremená na seba, že ak v tom padnem, tak sa veľmi začnem obviňovať. A to nemusia byť len nejaké dotyky, môžu to byť myšlienky. Možno nemusím niekým chodiť a padnem v čistote. A možno práve v tomto nás tak a Ježiš pozýva, že vždycky sa tak vrátiť k nemu, že vždycky, keď padnem, a to nemusí byť iba hriech čistoty, že vrátiť sa, nechať si tak oprášiť kolena svätej spovedi a nebať sa prísť za kňazom, nebať sa prísť k Ježišovi, pretože vtedy tam v tej spovednici nesedí kňaz, ale Ježiš. A že on jediný nám dáva tú milosť a sílu pokračovať ďalej. A nie je ani dôležité to, že koľkokrát padneš v tých hriechoch, ale oveľa dôležitejšie je to, že znova vstaneš, znova príjmeš to pozvanie od Ježiša a necháš sa premieňať. Pretože tá spoveď nie je o hriechoch, ako si to niekedy tak hovoríme. A je práve o tom, čo tam dostaneme. Dostaneme tam veľké milosti a dostaneme tam odvahu a silu ísť ďalej v tomto našom boji. Ja som ešte doplním, lebo nevydržím nerozprávať. Poznáte možno niektorí 5 jazykov lásky, že každý má ten primárny jazyk lásky, cez ktorý sa cíti milovaný. A sú tam, aké sú tie jazyky lásky? Fyzický dotyk. Hej. No a my sme si robili ten test, že aký je náš primárny jazyk lásky a zistili sme, že Veronika má fyzický dotyk a ja takisto mám fyzický dotyk, takže chcem aj v tomto povedať, že my sme tu neprišli teraz sa tu prezentovať, že my sme tu nejakí zo svetožiarov, ktorí proste nás máte nasledovať. A samozrejme vstupovali sme do manželstva, vďaka Bohu teda sme to s jeho pomocou zvládli a teda sme vstupovali čistí do manželstva. Ale bolo tam samozrejme, veľakrát to medzi nami iskrilo a veľakrát to bolo tak, že
aj tie bosky boli dlhšie a veľakrát sme tak rozprávali o tom, že či toto je správne a veľakrát sme tak znova išli potom na spoveď a znova sme vstali, oprášili si kolená a išli do toho, ako Veronika hovorila, že nenechať sa znechutiť sami sebou a tými pádmi, pretože Pán Boh vidí, že nemáme pozerať na niekoho druhého. Sú ľudia, ktorí si prvý bosk dali pred oltárom a ja hovorím, že je to krásne a je to možno obdivuhodné, ale každý z vás je úplne iný, my sme takisto iní a každý má možno aj ten jazyk lásky iný a každý má s tým väčší problém, niekto menší, niekto väčší. Keď som sa tak raz povedala z týchto vecí, keď som tak dosť povedala už, tak kňaz sa na mňa tak pozrel a hovorím, že ktorý hriech ma z tých všetkých tak najviac trápi. Ja som sa tak zamyslela a som si povedala, že no práve ten o čistote. A on mi tak povedal, že no to je síce fajn, ale pozri sa na to, že on je až 6. v poradí. A že že ja som si ho povýšila tak vysoko, že som zabudla na to, že Boh a môj kontakt s Bohom sa zanedbal týmto. A že skôr som sa mala zameriať na Boha. A práve preto je dôležité mať skôr kontakt s Ježišom a práve cez osobnú modlitbu, svätú spoveď a Eucharistiu, ktoré nás tak držia. Ja k tomu Veronika, čo povedala, doplním, že v Biblii taký pekný citát, neviem, či ho zacitujem správne, iniciály toho odvolávky neviem, ale tam sa píše, neviem, myslím, že svätý Pavol, že ak budete žiť podľa ducha, ako Ducha Svätého, nebudete spĺňať žiadosti tela. A ja som sa naozaj toto uvedomil, že nakoľko som bol blízko k Bohu, nakoľko som mal svoj čas modlitby a takého vzťahu s Bohom, tak vtedy oveľa viacej sa mi darilo v tej čistote. Takže dostali sme 15 minút, takže dúfame, že aspoň niečo z toho sa vás nejakým spôsobom dotklo alebo vás povzbudilo. Ak by ste čokoľvek mali nejaké otázky, tak kľudne môžete sa obrátiť aj na ten náš projekt, to bezhraničnaláska.sk, kde si môžete prečítať veľmi veľa článkov nielen o cudnosti, čistote, ale aj o budovaní vzťahov, o toxických vzťahoch. Sú tam aj také troška praktické témy, nielen duchovné. A my tu ešte budeme, čiže keby ste niekto chceli, kľudne sa môžete aj spýtať. Povedal som všetko? Tak majte požehnaný čas. Kristus.